Dzień dobrzy, priatelie. Vítajte v hoteli Merkur Ščírk Resort. Ranná hygiena a ideme na raňajky. Veľmi som sa na ne tešil, lebo som počul, že je to tu úplne ustrelené. Raňajky v tomto hoteli sú tu úplne na úrovni. Výber taký veľký, že si človek musí dať strategickú poradu ešte pred prvým tánierom. Ak máš pocit, že takéto raňajky by si zvládol aj ty, odporúčam ti pozrieť ponuku na zľavomate. Po raňajkách sme sa trošku išli prejsť, je tu veľké množstvo rôznych turistických trás. Na obed sme našli takú maličkú kolibku, kde sme si strelili takúto gulášovú polievku v bochníku a syri. Kúsok od hotela sme videli týchto bláznov, čo tam skákali na lyžiach. Keďže bola extrémna zima, bolo okolo -10, tak toto osvieženie a zohriatie vo wellnesse, ktoré sa nachádza v hoteli, bolo na nezaplatenie. Bazén s barom, rôzne tobogány a večera v hoteli. Nakombinovať si tam svoj ramen, tak to som tiež ešte nevidel. Po večeri sa môžeš ísť vyčilovať napríklad na kalčetko, na biliard alebo takýto game room, kde si dojdú naozaj všetci na svoje. Prípadne si vypočuješ takúto fajnovú hudbičku. Bol to skvelý víkend plný relaxu, oddychu a dobrého jedla. Rozhodne sa sem ešte určite vrátime. A deň dobrý.